S príchodom nového školského roka mesto Poprad opäť uchovalo tradíciu rodinnej súťaže o najšportovejšiu rodinu mesta pod názvom Mama, tato, športujte s nami. V prvý školský deň popoludní nechýbali tradičné disciplíny, ale tentokrát boli súčasťou programu aj odrážadlá pre najmenších. Mesto Poprad v spolupráci s Centrom voľného času opäť v prvý školský deň obsadilo popoludní priestor v parku na námestí svätého Egídia. Uskutočnil sa tam ďalší ročník súťaže Mama, tato, športujte s nami. Začiatok školského roka býva opäť pri rodinkách, takže sme na námestí a máme samozrejme tri disciplíny alebo tri okruhy disciplín, to je stavba domu, stavba veže. Teda nech si to rodinka vyskúša, že to nie je také ľahké postaviť si svoj dom. Keď už máme postavený dom, tak nám ho treba aj samozrejme upratať. Takže máme tri upratovacie čaty, teda upratujeme guličky, neporiadok, perieme a vešiame trička a potom samozrejme ešte vyhadzujeme nepotrebné veci, tak to máme také zase špongíky, ktoré hádžeme do nejakých otvorov. No a potom samozrejme, aby sme mali zdravú rodinku, dobre fungujúcu, tak v tom máme ešte aj športovanie a vlastne decka nám alebo na odrážadlách, alebo na kolobežkách robia slalom. To bolo zhrnutie toho, čo na prihlásené rodiny čakalo. Po zvládnutí všetkých disciplín tých najlepších neminula odmena. Okrem vecných cien teda na rodinky čaká aj titul najšportovejšej rodiny za tieto dané súťaže. V tomto ročníku to ale nebolo len o rodinných tímoch, ale jedna už zaužívaná súťaž patrila aj tým najmenším. Pričom sme k tomuto pridružili tento rok aj ďalšie kolo, druhé kolo Popradskej odrážadlovej tur. Detičky teda čakali súťaže nielen s rodičmi, ale aj ich samostatná trať, s tým, že vyhodnotenie odrážadlovej turna sa čaká 7. septembra v sobotu v Trialovom parku v Strážach. O obe súťaže bol záujem a tak nechýbala konkurencia. Dôležitý však bol príjemne strávený čas s rodinou pri pohybe. Dozvedeli sme sa to cez nejaké sociálne siete, je to veľmi milá akcia, veľmi chválim takýto nápad. Radi chodíme na preteky, takže veľmi sa nám páčilo. Dcera chodí súťažiť veľmi rada na akékoľvek, ale hlavne odrážadlo, bicykel a takéto. A akcia je super. Príjemný čas strávený s rodinou. No je to super akcia. Deti sa podľa mňa veľmi vybavia. Myslím si, že to je parádna akcia, tak to oživiť ešte začiatok školského roka. Dobre. Je dobojované, nikto neodišiel na prázdno a každý si odniesol skvelé zážitky. Spoznali sme aj najšportovejšiu rodinu mesta Poprad v tomto roku. Stalo sa ňou družstvo s názvom Štrbky.